Kvalitnej rybe stačí iba málo na to, aby výborne chutila. Pozrite si náš recept na ľahkú a zdravú kombináciu zubáča so zeleninovým kuskusom. Ako prvú si nakrájame cibuľu a orestujeme ju na olivovom oleji. Pridáme najemno nakrájanú zeleninu. Najskôr mrkvu, ktorá je tvrdšia, a potom cuketu. Zeleninovú zmes doplníme petržlenovou vňaťou a pažítkou. Pridáme kuskus a všetko zalejeme vopred pripraveným vývarom tak, aby siahal približne 1 cm nad okraj zmesi. Podľa chuti dosolíme a necháme 10 minút odstáť. Filety zubáča najprv zľahka osolíme a okoreníme z obidvoch strán. Kvalitnú rybu netreba výrazne dochucovať. Dôležité je nepotlačiť jej prirodzenú chuť. Kožu jemne nakrojíme, aby si filet udržal pri pečení svoj tvar. Filety opečieme spolu s cherry paradajkami. Stačí pár minút, aby ostalo mäso šťavnaté. Pre chuť pridáme na panvicu aj strúčik cesnaku. Na tanieri vytvarujeme kuskus do formy a navrch naservírujeme filet. Podávame spolu s opečenými cherry paradajkami a plátkom citróna. A tu je rekapitulácia toho, čo na prípravu receptu potrebujeme. Filety zo zubáča exkluzív značky Radoma, kuskus, cuketu, 2 mrkvy, cibuľu, zeleninový vývar, olivový olej, 2 strúčiky cesnaku, pažítku, petržlenovú vňať, citrón, biele mleté korenie a soľ. Zubáč je dravá sladkovodná ryba. Má chudé a dietné mäso s mimoriadne vysokým obsahom vitamínu A a D. Preto vám prajeme dobrú chuť so zdravou rybou na tanieri.